Dobrý deň ľudia, s vami je NoFaceman a dneska vás vítam u nového videa. V dnešnom videu ideme hrať túto hru. Moment, ja si iba niečo vyzdvihnem. Ďakujem. Tak v dnešnom videu ideme hrať túto hru. Volá sa, že... nemám tušenie, pretože som to proste zapol a našiel som to v trendoch, hej. Potrebujem views, tak sklapnite a budete so mňou hrať. Ja nie so mňou, ale pozerať sa. Dobre, držím horbu radšej. A ja viem, že si hovoríte, že hej, ty debile, prečo si bol tak dlho neaktívny. Ja viem, ale proste sa mi nechcelo natáčať. A ja som ani veľmi náladu natáčať. Takže tak. Takže tu ideme vykopať blok a mám tu zase to isté, ktoré tu vôbec nepotrebujeme. A ja chcem nejakého poriadného, dobrého brainrota. Konečne. Ťa dáme a padáme. Máme. Sice nám to ani netreba, pretože som sa pripojil do grupy, lebo aby som získal 6-7. Tuto, krásny. A ešte sa vopred chcem ospravedlniť, že mi tak blbne kamera, neviem prečo. Proste sa občas oddialuje a priťahuje. Tak to proste so mňa proste vydržte. Hej, silný, ja to viem. 12, 6, 7, piu. Oh. Môj 6, 7, piu. Legendary 6, 7. A mám ťa, paráda. Moc sem pekne. A mám dokonca ešte lepšieho, ako je tento. Som nadšený. Čo je toto? Počkaj. Ospravedlňujem sa. Pardon, dobre, už som tu. Takže si tu môžeme takú coinu, aj toto si kúpime. Lepšiu palicu. By som ich mal plácať cez zadky. Asi by som si rovno našetril na tohto, takže ja si idem rovno našetriť na toto. A dobre, ideme. Na to rovno. To budem mať za chvíľu. Mám tu presne, možno aj overh vyšší. No nie, alebo to, no nie, tak si kúpime toto, Rainbow palicu a ideme vlastne, no dáme to na Insta, ale no to nechcú niečo vzácnejšie. Čo tam je? To je nejaký zlatý blok. Môžeme to zobrať? Koľko to má životov do matici? No nič, ideme kopať. My to zvládneme spoločne. Vykopeme tento blok. Tento mytický blok. A prosím, nech mi niečo z neho dobre padne. Klikanie. No tak už to rozbiješ, dobre. Ešte chvíľu, už to zvládneme. Pozrite, už iba 200 životov. Už iba 200 životov. Moment. Dobre. Dobre, už iba chvíľu. Nebojte sa ľudia, my to zvládneme. Spoločne vykopeme tento blok a dostaneme určite niečo dobré. Dostaneme Legendary Čevka Abracadabra a musíme utekať, no tak neutečieme. Semi. Ne, poďme. Nesmie nás chytiť, Semi. Nesmie nás chytiť. No tak nás chytí, no. Jest, dobre. Poď. Semi nás nechytí. Poďme. Mám ho. Šéfka Abracadabra. Zobereme veci a plesneme sem. Nelepší dokonca ako môj 267. A tým pádom ty si úplne zbytočný, takže teba rovno selneme. Papa. Tak, dobre. Vlastne 85, takže už iba chvíľu a máme na ďalší pickaxe. A môžeme si ho hneď zobrať, kúpiť. Tak, aký je to vlastne najlepší pickaxe?
10, počkej, to je miliard, že? No, tak to sa dnes do toho nedostanem. Alebo ak by sa vám video páčilo, tak by som rád like, odber a keď sem dáte 3 lajky, tak môžeme pokračovať v tejto sérii. Ja s tým nemám problém. Nie, že by to bol úplne zábavný gameplay, ale hej. Alebo ak by sa vám to nepáčilo, čož chápem, proste nie je to dvakrát najzaživejší gameplay, takže môžeme kľudne natočiť aj niečo iné. Alebo mi môžete napísať aj vaše návrhy do komentárov, nemusí to byť len Roblox, môže to byť kľudne aj nejaká úplne iná free-to-play hra. Alebo na Steamu si môžem niečo stiahnuť, alebo také niečo. Ak by ste teda mali záujem. A sme tu. Tak poď sem pekne, ďalší 6-7 do mojej rodiny. Rodiny sa nedá povedať, ale počkaj, aký je to ešte? No, tak to nám chvíľu bude trvať a tieto aha, to pozriem, rebirty. Koľko mám to keľu? Čo mám? Ja za chvíľu budem mať 100 000. Reset cache and brain. Prečo vždy dajú, že resetujem ti cache a brain roty? Toto nechápem tomu. A potom ešte s Finino bombardino brr patapím. Tým sa dostaneme, nebojte. Ale ideme vykopať tam ten lucky block. Tak ideme za ním. Bum, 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 bum. Neviem, čo mám rozprávať, ale opýtal sa mi ho typku zobrať, lebo to je môj lucky block. Moje. Vypadni. Počkaj. Mytický. Yes, dobre. Mám ho. Nie, vypadni. Ty si piča. No to je mrcha malá. Ona ma proste šikanuje. Ale ty ma nešikanuj. A dokonca ide semi o mne. Ničo. Nedostaneš nič, nedostaneš nič, to Kámo, Semi, to čo je? Hej, Semi, ja som ti tak veril. Jej. Vieš, ja vlastne nemôžem napísať. Veľmi smutné, ale ďakujem ti. Som si myslel, že mi ho chceš ukradnúť, ale ty nie, ty si mi len pomohla. Som vďačený ti. Ja si poviem prašulky a môžem si za chvíľu aj niečo iné. Čo tam je? Aha, to je tam. Hej, ale ďakujem tomu typkovi. Teda typke asi skôr. 250, ďakujem. Prečo ma bije? No, a čo? Mám mi za ňou? A máme dať like. Hej, ja ti dám like na baseu. Tak. Dobre. Dáš mi niečo, alebo nie? Nemusíš, ak nechceš, ale... Ukáž? Sekretka, job, sahur. Pekné. Možno nemôžem čítať, ideme... Ale tam ten lucky block, to je secret lucky block, toto. To je secret, že? Nie, block god, okej. No nič, ideme ho spolu ťažiť. Najmä, poďme, bum. A pravdepodobne sa mi už bude veľmi triggernutý. Ale on tu musí proste pobehovať stále, on tu musí byť. Prečo by sa zbavil svojho najcestnejšieho bloku a ho na jednu stranu chápem. A čo tu bude? 6-7. Tak čo, zoberiem si ho, hodí sa. Ty ma nechytieš, ja mám super rýchlo, ja som Sonic. Tak nie som možno, no. Tak nie som, no. A to vôbec nevadí, pretože nebude. Ale sa máme ho a sme za chvíľu mimo jesť, máme ho. Dobre. Zatiaľ mi to pekne zarábajú tie veci. 20 000, takže mám 360, to aj 6-7. Možno by som išiel po väčších blokoch, teraz toto čo tam je, to je tralalero. Pik. Yes, ja som jej čorol. No počkej, to bola tá.
Ja viem, ja si dám. Ja budem dobrý. Ne, nešikanuj ma. Aké vlastne? A čo ma to zaujíma, veď ona je taká piča. A dobre, nie, nebudem nadávať. Dala mi za jednu stranu tohto, ale toho som si aj... A vieš čo? Máme ho dať? Aha, musím takto. Ona podľa mňa si niečo napísať, ale nemôže. Ale môžeme sa pozrieť, že čo tu je v šope ešte. No aj keď to budeme mať za chvíľu. Dajte chvíľočku, len prejdem si po svojej... No, mám ho, vidíte. A tam je rovno Lucky Block, ktorý chcú. Takže idem si ho rovno zobrať. Tam je krásny, neviem, či to je Secret Lucky Block, alebo... Yes, to je Secret Lucky Block. Poďme. Poď, Secret Lucky Block, ja ho zničím. Dostanem Secret Brain Roda. Dúfam, že mi ho nikto nezobere. Hádam nie. Ideme kopať. Ja to vidím tak. Dokopeme tento Lucky Block a video ukončíme. A do komentárov mi môžete napísať, ako sa dnes máte, keď je nedeľa a zajtra idete do školy. Ja mi sa tiež nechce do školy, ja vás chápem. Vy by si radšej pozerali moje videá. Mytické, paráda. Ale no tak, Semi, nechaj mi ho. Ja som noob, nechaj mi ho. Ty vypadne odsud, Semi. Ja si ho pekne zoberiem. On je rýchlejší ako ja, čo je možno nevýhoda. Poď. Poď, môj. Yes, dobre, mám ho. Dobre, takže s úlovkom Kokofando Elefanto sa s vami lúčim a zatiaľ